Čau, ja som Sakulmor a vítam vás u nového videjka, u prvého videjka zároveň na tomto novom YouTubeovom kanáli. A pokiaľ náhodou neviete prečo novom, tak si pozrite môj hlavný YouTubeový kanál, ktorý nájdete v popise videa a tam je vlastne vysvetlenie, alebo tam proste rovno hodím odkaz na to video, to bude asi lepšie riešenie. Každopádne pre prvé video som sa rozhodol začať so sériou na Hytale, pretože ja som si toto vlastne začalo celé tak akoby celkom z mojej strany vtipne, povedzme. A ja som si pôvodne myslel, že Hytale je len ďalší Minecraftový server alebo herný portál, ako je podobne Hypixel, Mineplex a podobne proste herné servery. A myslel som si, že Hytale je zase len proste ďalší herný server. A tak som proste Hytale vôbec neriešil, lebo proste som nemal dôvod to riešiť. Lenže potom vlastne, neviem či na TikToku alebo na YouTubeku, ale proste niekde mi začalo vyskakovať videá z Hytale a ja som vlastne pochopil, že aha, tak to úplne akoby nebude Minecraftový server. A vlastne tak ma to nejak zaujalo a povedal som si, že dám tomu asi šancu. A tak som tady. Tak sme tady, točím Hytale, mám teda zakúpil som si štandardnú edíciu, ale včera som sa rozhodol teda, keďže sa mi tá hra páčila, tak som sa rozhodol ich trošku viac podporiť chlapcov a kúpil som si ten supporter pack, alebo jak sa to nazýva. Každopádne, hral som to iba čisto na testovacej báze fruktózy. Proste som to hral iba čisto akoby z testu. Skúšal som vlastne, ak tá hra beží a tak dále, aby to vlastne bolo natáčateľné. Nejaké itemy som si nazbieral, takže akoby niečo viem, ale povedzme, že 90% z tej hry stále neviem a nemám proste preskúmaných, takže ja si myslím, že to bude prdel. Hele, čo poviem o Hytale? Asi nič, pretože ja sám o tejto hre vlastne prakticky nič neviem. Viem len toľko, že táto hra bola údajne vo vývoji 7 rokov a vlastne za tých celých 7 rokov som absolútne ani tušáka nemal proste, že existuje alebo sa vyvíja niečo ako Hytale. Proste ani pol slova mi proste táto hra predtým nič nehovorila. A vlastne až teraz, keď dropli Early Access, tak vlastne som si to všimol. Takže tak. No hele, máme tu vytvorenú nejakú už postavičku, aby som zbytočne nezdržiaval. Tak to nejak vypadá, nastavil som si nejaký cape, vypadá to luxusne, luxemburský a vlastne je to nejaký takýto skineček pro začiatek, mi to asi bude stačiť. Tak. Samozrejme, to by nebol Sakulmor, keby nepoužíval nejaké mody, takže samozrejme mám tu nejaké mody, lenže ono s tými modami do tejto hry je to v aktuálnej chvíli také, aspoň teda taký môj osobný názor je taký, že proste v aktuálnej chvíli sa tie módy nie že neoplatia tvoriť, oplatia, pretože vlastne Hytale podporuje módy a teda neviem, jak to proste povedať, táto hra je akoby stavaná na tých módoch, hej, že proste ľudia majú proste fakt akoby vôľu tie módy tvoriť, majú oficiálne proste návody, ako to tvoriť, alebo teda ešte len budú mať a tak dále, takže akoby je to otvorené moderom. A to ma samozrejme teší, lenže na druhú stranu, keďže táto hra v Early Accessu a prakticky každú chvíľu tu vychádzajú nejaké nové updaty, nejaké nové bugfixy, nejaké nové quality of life improvements, alebo jak sa to nazýva. Tak si myslím, že v aktuálnej chvíli sa akoby úplne neoplatí tvoriť mody, pretože tým, že sa tá hra každú chvíľu aktualizuje, tak tie mody proste musia byť aktualizované taktiež, pretože keď ich autori neupdateujú, tak prosto a jednoduše to nefunguje. Nebudem nejak asi zabiehať do nejakých hlbších detailov, pretože sám neviem, ako to funguje, ale taký môj predpoklad je, že ako by to malo fungovať je taký, že to APIčko sa vlastne stále mení, buď sa tam pridávajú nejaké veci, alebo sa tam menia názvy aktuálnych proste vecí a tak dále. A kvôli tomu teda, alebo teda to
tá zmena tých API vecí a funkcií proste zapričinuje nefunkčnosť tých modov, takže autori tých modov musia neustále tie svoje mody aktualizovať. Mám tu stiahnutých asi 6 modov a z toho funguje jeden. Takže asi toľko k tomu. Takže akoby je to fajn, je to určite za mňa úžasná vec, že proste tí vývojári to takto akoby stavajú. Ja som sa dozvedel rôzne informácie, že Hytale napríklad plánuje niektoré mody zabudovať, pretože má nejakú spoluprácu s CurseForgeom. Proste dopočul som sa veľa zaujímavých vecí, nebudem to všetko rozoberať. A sám sa teda teším na to, že čo z tejto hry bude v budúcnosti a ja dúfam teda, že bude na dobrej ceste. A aktuálne už môžem povedať, že ma to baví viac než Minecraft. Ako chápeš, proste Minecraft je tu už taký proste ohraný, že už vieš, akoby čo tam máš robiť, poznáš každý jeden ten blok naspamäť. A toto je proste taká novinka. Je to vlastne také RPGčko a hele, asi poďme už rovno do hry. Ja si myslím, že to netreba už ďalej obkecávať, no však sami uvidíme, že čo tam vlastne je. Ja sám neviem, čo tam všetko je možné. Takže zakladáme si nový svet. OK. Zakladáme si nový svet, máme tu na výber Adventure, Exploration a Creative. Unavailable during Early Access. A predpokladám teda, že tento adventure bude niečo akože survival, niečo také, možno s nejakým príbehom, neviem. Potom to je Exploration. To Restore What to be Lost, což ako je asi sandbox. Neviem, jak to mám správne akoby pomenovať. Môj taký odhad je proste, že survival, sandbox, creative, jo, takto. Akurát teda ten survival ešte není unlocknutý, pretože proste na tej hre sa proste stále pracuje, takže predpokladám, že Exploration je akoby rozdiel medzi týmito dvomi bude asi v tom, že jedno bude s nejakým príbehom, s nejakým koncom a druhé je proste iba nejaký exploration. Hele, uvidíme. Čo som sa tak dopočul z oficiálnej stránky Hytale, tak v Early Accessu by táto hra mala byť ešte pár rokov, takže kým vyjde oficiálne prvá verzia tejto hry, tak si akoby podľa mňa ešte počkáme. Ja si osobne myslím, taký môj osobný predpoklad je, že táto hra bude v Early Accessu ešte možno po roku 2030, ale to je iba taký môj predpoklad. Akoby. Ja samozrejme chápem, že takéto hry trvajú dlhšie na tvorbu, pretože proste je to open world a strašne veľa mechanik tam musí byť a hento s tým, takže akoby to úplne nevytvoríš za jeden deň, takže to akoby plne chápem. Hele, ideme na to. Poďme na to, takže ja si vypnem Fall Damage, pretože... A ne, Sakulek, ty si nevypneš Fall Damage, ty ho hezky mít budeš. Dáme si názov sveta napríklad YouTube. Aha, ešte by bolo dobre, keby som to aj písal, že? YouTube. Gameplay. No, tak. PvPčko zapínať nebudem, pretože ja to aj tak neplánujem teraz hrať s nejakými hráčmi, takže je to absolútne zbytočné. Day Night Cycle necháme tak, jak je. Inventory penalty necháme takto. Resource loss on dead. Asi by som to nechal nastavené tak, jak to je. Durabilitu si nechám na 0, ako to je tak akoby. Tak a tu mám tie mody, takže koľko ich máme? 1, 2, 3, 4, 5, takže 5 modov a z toho funguje jeden. Nice. Ale asi ich zapnem, hele, pretože nikdy nevíš, kedy sa to náhodou nejak spamätá. A vlastne z týchto modov funguje konkrétne iba tento Overstacked. A ešte teda tento Player Health Regeneration, takže 2 mody, sorry. Teda, jeden je mod. Neviem, prečo je to označené ako plugin. Ja som si teda schválne kúpil aj na Fuckheade server, aby som to testoval, ale tie mody taktiež nefungujú ani na servery, takže akoby asi je jedno, či si stiahneš plugin, mod alebo pack, to je proste jedno, proste bude fungovať asi na singláči, tak jak tak. Dobre, ja si myslím, že môžeme ísť na to. Create new world. Let's fucking do it. Ako som spomínal na začiatku videa, ja už som to teda trošičku hral, takže akoby Něco málo umím, ale jak hovorím, proste 90% z toho celého ešte preskúmaných nemám, ani proste neviem, jak sa čo tvorí, kde mám čo hľadať.
V jaskyniach som napríklad vôbec nebol, takže, takže to je takové diskutabilné, ešte co tady budeme. Takže spawnili sme sa tu na takomto chrámečku, dobře, hezké efekty, hezké. Tu nás si môžeme nazbierať nejaké stony, tu máme nejaké rozbíjačské blbiny. OK, zoberiem si toto, candle. Tabulátorom tu máme takýto pekný inventároš, takže ja môžem napríklad si takto dať do druhej ruky v úvodzovkách tento candle a môžem si vlastne takto krásne osvetľovať cestu. Tak, co pak tady máme dále? Zoberieme si toto, tu máme nejaké blbiny. Ja neviem, na čo mi je úprimne tento kameň, čo to je? Rubble, stone rubble. Breaking down cobble in salvager's workbench. Dobře. Otvárame dvere a vykračujeme do sveta. Hezky. Moc hezky. Ako veľmi sa mi to páči, musím povedať, je to fakt takové dobré. A ja si tu lanternu s dovolením vypnem, pretože je deň, je zbytočné ju mať. A ja si myslím, že môžeme začať kutálním takého dřevíčka. Třeba. Počkaj, ja to začnem kútať trošku nižšie, aby mi to spadlo celé. Pretože tie stromy tu nefungujú úplne jak v Minecrafte. Ono, keď vyrúbeš jeden, tak ti spadne celý strom. Jo, tak to presne asi ne. Takže ešte inak. Ja teda dúfam, že to robím správne. Mne to fungovalo, keď som to skúšal. Yeah, that's it. A hezky to takhle všechno krásne spadne. Perfektné. Čo tak asi viem, ale nemám to nejak potvrdené, tak je, že táto hra by mala byť založená na Unreal Engine, takže asi v pohode. Ja s Unreal Engineom som pracoval a aj som to nechal, pretože ten program bol proste pre mňa moc náročný. Takže akoby, ale nejaké skúsenosti s Unrealom, povedzme, mám. Nejsú bohaté... Nejsú to bohaté skúsenosti, ale niečo tam proste je. Ďalšia vec, teda mám tu ten Health Restoration mod, alebo pack, nazvi si to ako chceš, ktorý vlastne robí to, že keď mi niečo uberie HPčka, tak sa mi automaticky budú doplňať. Ja teda dúfam, že som to nastavil tú hodnotu tak nejak vyvážene, že mi to nedoplní okamžite plný health bar. Takže akoby uvidíme, keď tak to ešte trošičku poupravím, ale každopádne je to z toho dôvodu, že to jedlo, ktoré tu je v tej hre, a to všeobecne jedno, či tu na nás zbieram nejaké berry brushes, alebo proste nejaké jedlo. Jedlo proste v tejto hre pridáva strašne, ale strašne málo tých HPčok, jo, proste to regeneruje strašne málo HPčok a potrebuješ mať v inventári aspoň 1000 mesa, alebo teda jedla, aby si dokázal celý ten health bar zregenerovať. Takže dúfam, že chlapci to trošičku upravia do budúcna, pretože aktuálne je to teda celkom pain s tým jedlom. Ale každopádne, ja môžeme sa vydať na to, takže počkaj, máme nejaké základné drevo. Čo si môžeme vykraftiť? Môžeme si vykraftiť torčky. Ja už mám svícen, takže to úplne akoby nepotrebujú. Môžem si spraviť campfire, alebo truhlu. Čo potrebujem na workbench? Any stone. Ale môžem si vykraftiť základné nástroje, čum. Tak to je good. Vykraftíme si toto. A tým sme asi skončili. Jo, ja potrebujem rubble. Oh shit. Jo, shiftom šprintujeme. CTRL-ko je crouching a Alt-ko by malo byť walking. Jo, dobře. Chápu. Dobře. Nemala by to byť tá funkcia z Minecraftu, že keď sa takto akoby priblížiš k tomu koncu, ale tak nič, tak budeme si musieť dávať pozor, no, kam šlapeme. Ja potrebujem nazbierať ešte nejaký rubble, takže ja sa tu trošičku... A, tady je nejaký. Hele. Je tu niekto? Nikto. Dřevíčko tu je. Už teraz viem, že táto hra je proste parádna.
OK. No to zase zberiem ešte nejaký rubble. A spravíme si ďalšie nástroje. Blend fiber potrebujeme ešte. Ježišmaria. Ale však mám? Ja potrebujem 2, aha. Počkaj, čo som si vykraftil teraz? OK, ja si to trošku spravím takto poriadočok. Máme tu aj sort inventory, takže akoby dobrá funkcia z Minecraftu, ktorú som využíval. Ale akurát to, čo spomínam, tak už to mám výborne, takže máme základné nástroje, prosím pekne. Nakutáme si ešte nejaké dřívíčko, tak počkaj, či to bude rýchlejšie. Ale jo, ale jo, ale jo, ale jo, dobrý. Pekné veľké stromy, to sa mi ľúbi. A? Tak ešte trošku. To sa nevyrúba? Ja, that's it. Dobre. Tak, ja trošku zabudám, že tu je ten šprint. Like this, OK. Výborne. Takže dřívičko máme. Čo potrebujeme teda na tento workbench? Any stone, takže potrebujeme naťažiť nejaký stone, kameň, takže poďme do tej skaly. Ja si teda vypožičiam nejaký kameň z tejto skaly, pokud môžu. Cobblestone, OK. To známe z Minecraftu. Yeah. What are you doing? Ja si spravím opäť trošku poriadok v inventári, ďakujem. Trošičku si ho naťažíme, tak. On to aj krásne ukazuje vlastne, že čo si naťažil. To je good, to je nice. A môžeme si spraviť teda takto krásne workbench, čiže vlastne crafting table z Minecraftu, že jo? Môžeme si ho takto narotovať, to je taký dobrý. A potrebujeme sa niekde zabydleť. To je taká pekná planina, ja by som sa zabydlel tady. Hele. Takhle. Máme tu ďalej aj mapu, takže môžem si sem dať napríklad nejaký checkpoint. Napríklad sem si dám takhle. Checkpoint. Like this. A hore máme ešte kompas. A my keď sa trošku takto pootočíme, tak tu vlastne vidíme tento temple gateway, kde si o chvíľočku zajdeme, pretože tam budeme potrebovať vlastne takú vec. A ja rozmýšľam, spravím si ešte luk, to není špatný nápad, ale čo potrebujem na šípy? Rubble. Mám luk. Hezky. Počkej, rubble. Ťažíme rablíčko a vykraftíme si nejaké šípy. There you go. Dobre, dám si do inventára, výborne. Mal by tu byť aj napríklad nejaký že backpack a mal by tu byť, som tu videl aj taký, že takéto púzdro na šípy, takže asi to bude mať tiež akoby, no neviem, ale uvidíme. Uvidíme. Tam už je nejaký typiček. Hele. Typiček. Tak pičo, ty si nejaký rýchly, ale... Jo. Sekej. Dobrý, sekej. Hezky sekej. Počkaj, ale aj oni sa regenerujú. Tak to ten mod není úplne dobrý. Ono to regeneruje aj mňa, ale aj tých anemákov, to není dobré. Fuck, to som nevedel ani. A to som tam moc skúšal. Šajze, tak to není moc dobrý, ale. No, tak som si práve stiahol iný mod a ten už teda, keď som ho trošku testoval, tak vyzerá, že už by mohol byť lepší. Takže funguje. Takže to je fajn, to je príjemná správa. A poďme teda preskúmovať, ale takže, nebo ja neviem, počkej, co som chcel.
Ja som chcel to istý crafterky ešte něco. Takže počkaj, môžeme si tu vykraftiť aj nejaké nové krompáče. Requires Workbench Tier 2. Aha, my si to môžeme upgradeovať Workbench. Na to potrebujeme 30 copper ingotu, železa a linen scrap. Úprimne, absolútne netuším, odkiaľ sa získava tento linen scrap, odkiaľ ho mám. Každopádne, my si môžeme vykratiť ešte tu na Builder's Workbench. A dáme si ho třeba hned takto vedle. No jak krásne pasujú vedľa seba, paráda. Tak hele. Wait. Jo, tady si môžeš robiť stavby. Aha, ja že tu si vykraftím nejaký ten... nejaký tento nonc. Shut the fuck up. Napríklad pec a tak dále. Chápeš? OK. Jo, to sa robí tady. Tak počkaj, furnace. Any stone, potrebujeme ešte jeden stone naťažiť. A vykraftíme si furnace. Ja teda to jedlo asi úplne používať nebudem pre tentokrát. Pretože, jak som spomínal, nepridáva to zase až tak moc, jakoby. A to je vlastne dôvod, prečo som si dal sem ten Health Regeneration mod. Takže, môžeme si vykraftiť takto hezky. No, to krásne trvá. Krásne pecičku, hele. Počkej. Like this. OK. Tak počkaj, môžem si zobrať celé drevo. OK, a jak si môžem zobrať polovicu? Ne. Wait. Take half, shift, jo, takhle. Dobře, ale počkaj, ja si môžem zakúriť aj týmito stickmi, ne? Teoreticky. Asi jo. A dáme vypekať? Ne. Raw. Tak toto asi úplne nefunguje. Aj furnace si môžeš vyupgradeiť, ale prečo to môžem dať sem? Ne. Nic nefunguje. Input a fuel, no tak jako... Čekaj, turn on? Ne. Tak jakoby nevím. Počkej. Ja som to totiž to videl. Toto. Campfire. Any rubble. Možno na campfire sa robia takéto mesíčka. Tak počkej, potrebujem ešte nejaký rubble získať, takže daj mi sekundu. Ja tu rýchlo nájdem nejaký rubble. No tam nájdem ešte to, jakoby to zase pocať. Tam ešte nájdú. Shit, pavouček. Kurva. Dobrý, tak na takéto fajty ešte asi úplne nejsem ready. Hej. Dobrý. Čo to je? Čo mi dal pavouček? Venom sack. Shit, tam je nejaký... Tak počkej, ale... To nevypadá... Úplne... nádejne. Možno ho takto zajebem. Tak to je misiak, fuck. No, tak jebem na to, lebo... To si miniem všetky šípy, koľko ich mám? 19 už len. No, tak nic teda. Takže máme nejaký Venom sack, neviem absolútne na čo to je. Na čo mi to je? Orbis is home to poisonous creatures of all shapes sizes. Dobře. Dobře. Takže počkej. Ja som povedal, že potrebujem ten oný, že? Vidíš to? Ja sa úplne strácam. Takže ideme nájsť ešte nejaký ten rubble.
Tu nás si zoberieme nejaký rablíček. Hezky, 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 česky. A vykraftíme si campfire. OK. There you go. OK, toto je zase na fuel, takže... Ne. Tak tam dáme všechno tohle. A teraz už tam akoby môžem dať... Áno. Máme opečené mäso. Tak to je good. Duration. Jak ako duration? Počkaj, to sa nemôže pokaziť. Kurva. To mi chceš povedať, že to sa môže pokaziť? To není moc dobré. OK, pôjdeme teda teraz smerom. Mám tu ten checkpoint. Fuck, nemám. Ten checkpoint sa asi neukladá. Což je trošičku kapánek na houby. Co je toto? To je spawn. Tak jako asi... Deselect. Place marker. Jo, tak to bude průser. Nevadí. Tak si to zapamätám podľa toho spawnu, čo sa mi tam označil. A to sú ovečky. To počkej, ovečky. Normálne, že ovce, kúkaj. To je good. No poď sa moja, ale ja chcem akoby trošku večeru, vieš, čo treba papať. Ty kokot, ale tak to ide pekne pomaly. OK. Takže, co pak tady máme? Wool scrap. Light hide. Ja absolútne netuším. Na čo to je? Can be processed into light leather at a tanning rack. Ja absolútne netuším, čo to je, ale dobré. A tam ho nechám žiť, ty si moc malinký na to, aby si zomrel. Čakaj, čo je tu ešte? Jasné, to sú ďalšie veci, dobré. Ideme teda do toho chrámu pozrieť. A udeláme si takovej první questíček, teda pokiaľ sa to dá rátať ako questíček. OK, vodička taktiež príjemňučka, tepľučka, no tak to je paráda. Ja počkaj, ale toto... Kurva, tak toto ne. Na takéto boje ešte veru nejsem pripravený. Kurva, oni tu za mnou! Jaký parkourista je zo mňa? Nedokážeš tu strieľať. Dokážeš. Ty hajzle. Got Ježišmaria. Ty kokot, ja som jaký fighter. Normálne, že na belovú cenu mi dajte. Čakaj, toto vyšplhám? Čo povieš? Tak ne. Zase taký parkourista zo mňa nebude dobré. Kde máte vstup do chrámu? Čakaj, ja tu spravím poriadok trošičku tak, pretože chápeš, ja som proste takovej Minecraftovej typeček. Ja potrebujem mať proste poriadok, keď hrám Minecraft. A takisto potrebujem mať poriadok aj tu. To čo je zas? Lištička. Tak to necháme. Kde je kurva ten vchod? Ja sa strácam. On by mal byť... What? Ja, on je spredu. Počkaj, teraz kde je predok? Tudy má. Shit. Tady. Tady je. Hezky. Česky. Chrámeček, no hello. Tak počkaj, zoberiem si tady tieto veci. Zelené jablíčko. Azure fruit. Čo je? To zožeriem, čo sa stane. Neviem, čo sa stalo. Každopádne nechám si veci. Zobral som zelené jablko a mám červené. Taký dobrý.
Tak počkaj, táto socha je veľmi zaujímavá. Môžem si ju zobrať, ale ja ju nechám ešte tak. Počkaj, čo je tu hore? To som ešte nebol. Jo, to je zadok. Tak nič. Dobre. Tak, tuto taký týpeček stráži ten chrám a ja rozmýšľam, že či na ňo aktuálnej chvíli mám, či ho vôbec akože... Ty koko, tak ale... Sakul, ty viacej prosím ťa hraj CS-ko. Zabijem ho takto? Čo povieš? Ajajajajaj. Yes! Gárim. Počkaj, skúsime sa nafítiť, koľko mi to pridá, ale... to je málo, fakt. Hovorím, je to takové, no. Ale máme nejaké veci, počkaj, čo je to? Green Crystal Shards. Vôbec netuším, na čo to je. Ale hele, ešte tú hru nepoznám, takže akoby nechcem úplne zahadzovať nejaké veci. Ja si myslím, že to môže byť možno niečo, čo budeš potrebovať v ďalšej, proste nejakom ďalšom progrese tej hry a vyzerá to tu geniálne. Netvarím sa moc prekvapenie, pretože ja už som tu bol, keď som to testoval. Proste zvedavosť, chápeš? Toto sú by the way takí villageri. Zajímavé. Za jeden construction sign získaš construction sign. No tak to je dobrý deal, hele. A tento má zajímavejšie obchody. Zajímavé. Very interesting. Tak a toto máme takúto vec. Tak zbieraš vlastne také memorísky a tie dávaš potom vlastne sem a ono ti to odomýka vlastne nejaké ďalšie veci, napríklad tuto za 10 memories ti to odomkne nejaké dekoratívy, Eternal Seeds, zajímavé. Tuto za 25 memories ti to odomkne nejaké 4 nejaké ďalšie Eternále a jeden maximálny teleport. Zajímavé, teleporty, to vôbec netuším, to som netestoval nič. Za 50 memoriesiek máš More Potion a ďalší nejaký teleport. OK, 2 teleporty. Backpack upgrade. Oh, shoot. Tak toto budeme jednoznačne unlockovať v postupnej časti hry, alebo ja rozmýšľam, počkajte, memories? Jo. Tie memoriesky totižto získavaš spoznávaním NPCčok. Takže keď prídeš do kontaktu s nejakým novým NPCčkom, tak ti to vlastne akoby zapíše tú memory, aspoň čo som tak správne pochopil. Což vlastne znamená, keď sa tak zamýšľam, tak to je vlastne viac ako 200 enemákov rôznych. Holy shit. Tak to je veľmi zaujímavé. Čo je toto? Aha. Dobře. Tak, co pak tady máme dále? Tu máme nějaké srnky, ideme za nimi, či mi to jasné, že dá memory, jasné. Hello? To nejsou srnky? Delfinium. Čo je delfinium? To je delfinium, aha. Zajímavé. Vôbec netuším, na čo to je. Ale chcem sa tu ešte trošku popozerať, či tu ešte nejaké ďalšie memorísky nájdem. Mohol by som dačo nájsť, tu je niečo, počkaj tak. Jo, ty si odtiaľto nemôžeš brať veci, aha. Dobře. A máme ďalší nejaký. Squirrel. Počkaj, čo je Squirrel? Squirrel je... Ne, to... Veverička, áno, Squirrel je veverička. Dobře, Sakul, dobře ty. A angličtina, dobře ty. Dobře jedeš. Tak, co pak máme tady? To som vôbec v týchto častiach by the way nebol. Ty kokut, jaký Weeping Angel tu na mňa vybafol. Ty pičo. Dobrý. Počkaj, úplne by som nechcel spadnúť, takže budem si radšej držať krok od toho ďalej. Toto máme portál, OK. Tak sa ostajeme naspäť. Toto je...
End of the world. A vlastne tuto sa nám potom zobrazujú tie vyzbierané tie nemáci. Môže mať maximálne 48 memories vyzbieraných, takže to je fajn. At least for now. Neviem, či v nejakých ďalších častiach hry, keď sa budeme postupne dostávať ďalej, či sa mi budú unlockovať ďalšie akoby sloty. Neviem. Ale aj keby nie, tak to nevadí. Môžem si dokonca sadnúť, hele. To je good. Dobre. Není čas strácať čas, ideme preskúmavať ďalej, takže ja idem odovzdať tie memorička ešte a vrátime sa späť do našeho worldu. A tu mám rovno ďalšie, divaj. Nemôžem tu nič brať. Nevadí. Počkaj, aj ty mi dáš niečo? Nedáš. Si iba cute. There you go. A ideme späť. Home. Fuck. There you go, here you are. Has joined YouTube gameplay world, výborne. Asi ja musím hovoriť, že v tejto hre je aj multiplayer, že? Asi samozrejmosť. Dobre, mal by som mať tú lanterničku. Jo. Hezky. To už je večer? O, kurva. Tu niečo svieti. Čo to je? Blood Rose. To vyzerá zaujímavo, to berem. To som ešte nevidel nikdy. To berem. Ty kokut. Jebem ti. Jako je to funny, alebo ne, že funny, je to také strašne takové RPG a tam je nejaký stan? Tak tam ideme. Ale... Počkaj, to sú ďalšie nejakí typci. Či to sú svetlušky? Holy moly. Ja sa akoby ale celkom bojím, že aby... Kurva, to som nechcel spadnúť sám? Ja akoby nechcem skapať. Ajaj. Počkaj, luk do ruky. Aha, dobre, piču vidím. Počkaj, použijeme volk. Hello. Ty kokot, tak to som ešte nebol, veru. No, pozrieme sa, aké to majú looty. Levitation, Wingardium Leviosa, dobre, aha. Jo, takže ty si nemôžeš zobrať toto, ale môžeš si zobrať provázky. Tak to je good. Hele. Jaj, kurva, ja som sa popálil. Ups. Počkaj, toto zobereme. Mňa to prekvapuje, že tu nikto není. Som dočakal nejakých typečkov, že to tu budú strážiť. Že budú veľké fighty. Interact. Ne. Počkaj, môžem to zobrať? Môžem, výborne. Tak počkaj, urobím si trošku poriadok v inventári. Tak. Potrebujem si vykraftiť nejakú truhlu. Ideálne. Ja by som chcel ísť strašne tuto dole. Kurva. Ale ne... Jaj. No po ty hajzle. Dobrý. Nemá šancu. A všetko to tu rozjebem. Možno tu niečo zajímavého. Nájdeme. To čo je? Ty piče, to sú nejaké larvy tady? Taký dobrý. Máš tu aj také potom rôzne útoky. Jakoby. Napríklad kpčko a to je vlastne nejaký special ability. OK. Jako ale úprimne mám celkom rešpekt pred animákmi. V tejto hre, čo ti jebe? Ďalšia larva, aha. Skapty.
Jo, oni sa tu spawnujú. Wait. A už mám nabitý ten oný, takže môžem ho použiť. A to si môžeme ukázať. Neviem na kom. Krtek! Nebo co to je? WTF? Tak zmizol. No, early access, takže nejaké bugy sa samozrejme objaviť môžu. A tam sa ďalší typeček spavnul. Hele. Ty pičo, a ja sa viem brániť, kámo. Tak ale ty si nejaký inteligentný. To sa mi nelúbi. OK. Dobře, paráda. Hele. Ja si myslím, že sa môžeme vrátiť asi pomaly domov. Ja tu ešte poberám nejaké. Aha. Dobre. Tam je ďalší typeček. Trefa. Koľko mám šipov? Posledný, kurva. Ty hajzle. Ešte aj krysy tu sú. Ďalší? Jebem ti. Ale počkaj, mám málo HPčok, to není dobré, aby som to nemal úplne už takto šantiť. O. Ale ty si kamoš, teba nechám. Dobrý. Hele. Poďme sa vrátiť pomaly domov, takže nejaké veci sme nazbierali, čo je u mňa úspech, akože keď som to testoval ten prvýkrát, tak ja som iba skapíňal, takže akoby som sa zo seba... Jo, to je iba lištička, dobře. Som sám zo seba prekvapený. Actually. Takže počkaj, potrebujeme sa dostať domov, to znamená, kudy mám ísť. Ne, ja som sa úplne stratil. Ja idem úplne tak, kde to piče. Mám ísť to. Bože, Sakul, hlavne, že máš nad sebou kompas, tyjo. No, to som celý ja. Mne môžeš dať kompas pred oči a ja ti ho aj tak úplne odignorujem a pôjdem si svojou cestou, pretože si vždycky myslím, že idem správne, ale potom vlastne zistím, že správne nejdem. A potom sa začnem jebať do hľavičky. Jau. Tak, heltiček mám skoro na plnej. Čo je toto? Prasátka! Ty kukut. Tak ale takto sme sa nedohodli, to čo je? What the Dobre. A čím skôr domov, takže kamo to co by to takto nechceš? Nejaký... Rovno do náruče. Ajajajajaj. Z tohto nebude nič dobré. Kurva. Tam zase niečo... Tu zase niečo svieti, to... Ne. Slepice. Hezký, ale... Ja chcú ísť domů. Čakaj, musím sa vrátiť na spawn rýchlo. Slepice. Čo je? Jaj, kytky. Mám nabitý meč, ale paráda. Výborne, som doma. Hezky. Tam je niekto zase, tam už sa mi nechce ísť, takže počkej, my si tady rozložíme postýlku, jo? Kde mám postýlku? Ja viem, že som ju bral. Postýlka, tady je postýlka. Aha, veľa toho vidím. Že počkej, takhle. Interact, confirm. OK. A spinkáme. Nice. A je ráno. Dobré ráno, Vespolek. Hele. Zatiaľ sa mi tá hra naozaj, akože musím povedať, že páči. Je to good, je to very good. Ale potrebujeme si vykraftiť už nejaké konečne akoby truhly, takže počkej. Tak to dve. A mali by sa dá položiť aj akoby normálne, že chápeš, akože vedle sebe. OK. Dobre, dáme si všetko
like this. Počkaj, wooden bucket si budem brávať so sebou, pretože to proste potrebuješ. Nejaké to dřevíčko. Nepotrebujem. Toto si zoberiem so sebou, nejaké stavačské bloky. Vieš čo? Nejaké mesíčko, to nechcem teraz. Čo tu máme ďalej? Čo ešte by som také relatívne teoreticky mohol potrebovať? Asi nič. Ako také hlavné dôležité veci si chcem nechávať akoby u seba. Ale počkaj, aby som si chcel odomknúť by crafting the backpack upgrade. Ja by som si ten backpack chcel odomknúť, ale neviem ako. Tanning rack. No, hele. Treba zistiť, na čo to je. Takže ja si ho dám s dovolením. Třeba... Jak si ho dám? Wait. Dáme si ho napríklad takto sem. Vedľa postele. Nebo takhle. Tak a toto asi... Počkaj, input a output. Ja tu mám totiž to nejaké... Scraps, fabrik... Tak počkaj, toto si zoberám. Možno tieto vyzerajú... No uvidíme, ale čo sa s tým dá robiť. Počkaj, takže vyskúšame takto. Ne. Jo, OK, niečo to robí. Aj toto niečo robí, dobre, takže tieto Heidi ho. To som zvedavý, čo z toho vznikne. Herkot. No zatiaľ sa mi to akože fest páči táto hra, ako fakt akože už keď toto všetko dokáže Early Access, tak čo všetko proste bude po finálnej hre? To je crazy. To je proste brutál. Určite ma to bude baviť viac ako Minecraft, to už viem teraz proste. Už len to proste, že táto hra je robená cez Unreal Engine, to znamená, že proste tu môžeš vytvoriť absolútne čo len chceš. Nejsi tu proste limitovaný jak v Minecrafte. Medium ladder. A to mi je na čo? Na čo mi je toto? Can you explain? OK, môžem si tu vykraftiť ďalšie nástroje. Hej, target. To neviem, na čo mi bude, ale dobré. Backpack upgrade. Toto je ono. Iron ingot a medium ladder. Jaj, takže ten medium ladder mám jeden, dobre. Jo, počkej, ja ich potrebujem 8. Oh shit. Z čoho sa získava? Počkaj. Light ladder. Light height. Ja potrebujem zistiť, že z čoho sa vyrába, alebo z čoho mám proste ten ladder. Alebo teda tú kúži. Ale ja si myslím, že zo zvierat, že? Počkaj, tam je nejaký typeček. Sempot. Oh. Kuřátko! Nebo co to je? Počkaj, to nebude. Hento je kurča, toto je... Sakluma nepozná zvieratá, dobre. To sme ďaleko zašli. Ty kokot. Jakoby ja to nechcem úplne zabíjať. Je to len hra. Dobre? Není to IRL. Takže tichučko. Nikto nemôže namietať. Papa, Ty pičo. Fight storočia. Dobre. Ale už sa trošku k tomu akoby do toho dostávam. To ma teší. Ja som taký natešený tešík. Hele. Ja som ešte niekde videl tú
Počkaj, tam je. OK. Oh. Dobre. Takže z týchto slepic spadajú tie Heidi. Dobre. Heidi. A teba zabíjať nebudem, ty si na to moc mladá, takže proste musím nachádzať zvieratá a zajebávať ich. That's the way. OK. Králiček. Ty hajzle. Yes. Yes. Oh. Tam čo je to oranžové? WTF? Ja ale nechcem sa zase nejak vzdialovať od svojho domu, pretože, chápeš, ja sa stratím raz, dva. To nechcu zase. Takže přemýšlím. Sakulek přemýšlí. A když Sakulek přemýšlí, tak aj tak nič nevymyslí, lebo je to debil. Hele, kde mám ten kúker? Tu mám kúker, takže počkej. Dáme si tam masičko. Jo, to musíš... To bude strašný nezvyk, proste ty to musíš ešte zapnúť manuálne. OK, ale vypeká sa to relatívne rýchlo, to je fajn. To čo je? Jak ako charcoal. OK. Tak počkaj, asi tu tieto veci odložím. Tak. A zajímalo by ma, že jakoby, jak sa to zoraďuje podľa typu. Čakaj, tak tu mám ešte nejaký raw meat, tak to si opečeme. Tak. A tak to ide pekne rýchlo. Jo, no to dáva charcoal. A ten môžem použiť potom znovu akože na vypečenie, alebo to je akože... Hele, keď sa na to pozrieme z reálneho hľadiska, tak akoby dáva to zmysel, pretože keď proste vypalíš drevo, tak ti z toho vznikne uhlie. Lenže to uhlie nemôžeš potom znovu použiť, ne? Hele, ja si ho nechám, možno sa na niečo proste zíde. Ja si pre istotu budem nechávať všetky veci. Meso si teda nejaké za sebou zoberiem, dobre, aby sa nepovedalo, že som nejaká žiobračina. Krút stôl. Tak počkej, ja si jeden dám, hele, takhle hezky nejak, no. Kam si ho dám, počkaj. Sem. Let's go. A hezky si sedneš a odpočívaš. Keď budeme extra vyčerpaní. Tam niečo Sakulmor vidí. A to je asi iba kytička. Tam je zase medveď, tak počkaj. Kurva, nemám šípy. Prší. Ale ja chcem ešte na toho medveďa. What the fuck, ja... What? Tak wait. Sakulek sa musí trošku zorientovať. Jak sa vyrábajú šípy? Please, tell me. OK, vykraftíme všetky. To je super, že tu proste môžeš vykraftiť rovno všetky a nemusíš to manuálne naklikávať, takže to je za mňa really good. Koľko ich máme? 56 šípov. No. Tak to už je niečo, čo veru by si chcel mať. To už je trošku taký lepší počet. Tak hele. Kde je ten medveď? Počkaj, kde je méďa? Tam je méďa. Medvídek pú. Jak uteká, hele. 12. Počkaj, no keď ma uvidí, som v piči. Už ma asi vidí. Už ma vidí. Počkaj. Hezky. Ty kokot, ja som zdolal medvedíka. Tak to je. Ja som jaký dobrý? Dobre, čo mám za medveďa? Heavy. OK. To pôjde. Takže,
dáme si hezky tady udělat to heavy. To heavy. OK, like this. Som zvedavý strašne, že čo z toho akoby bude, z toho heavy, ale ako zajebal som medveďa, takže počítam, že ty kokot, ale tie ability útoky, tie proste útoky, to je mega, to je top, to je kurva top. To je dobré. Oh. Jo, počkaj, teraz sa vypeka to heavy, takže takto je dobře. Dobře. Na tento backpack potrebujem medium leather a toto je light leather. Mid-size threads armored beasts. Processed from the resilient hides of mid-size threads. Absolútne tomu nerozumiem. You don't have enough ingredients in your inventory. Using items from nearby chests. Aha. Takže ty keď máš blízko toho craftingu nejakú čestku a v nej máš proste tie ingrediencie, tak ono to do toho zaráta, takže ty nepotrebuješ mať ako v Minecrafte itemy pri sebe. Tak to je jaké cool. Tak to je mega. Prečo takéto vychytávky nepridali do Minecraftu, ty vole? Tak počkaj, máme heavy metal. Ja si to krásne takto poukladám, dobře. Ten wooden bucket akoby nosím za sebou, pretože nikdy nevieš. Počkaj, ja si do toho skúsim nabrať vodu. Môžem si ho dať, prosím? Ďakujem. Počkaj, môžem si do toho nabrať vodu? Jak to ináč vyzerám? Tak to je mega. To je mega epic. Tak počkaj, jak sa naberá voda? OK, máme bucket s vodou. Wait. Tak to je cool. Ale v Minecrafte by to ešte oralo aj tieto, ne? Nevadí. Jako to asi neberiem jak nejaké minusko, to je v pohode. Ako vidíš, čo tu pôjdeš hezky a takhle to hezky všechno zoporáš, takže to je v pohode. To je v pořádku. To je velice v pořádku. Takže máme naplnený bucket vodou. Neviem absolútne, na čo mi to kedy bude, ale ja si to nechám. Takto si dáme sičko. Počkaj, tu mám ešte nejaký raw meat. Jo. Turn on. Tak. Dobře, takže to bude hneď. Like this. Likely. A jo, mám tu ešte posledné drevo. Dobre. Hele. Niečo sme v tomto videu spravili. Ja si myslím, že pre tento part to bude všetko. Určite budeme pokračovať na budúce. Ja vám ďakujem za zhľadnutičko tohto videjka. Môžem si aj takýto pohľad na vás urobiť. Pozri sa na to. Ty kokot, ja som jaký Harry Potter. Až teraz som si to uvedomil. Ty pičo, dobrý. Normálne, že Hogwarts Legacy. A že na to, že Hogwarts Legacy asi nikdy nebude, pretože na to nemám výkonný noťaz, ale to nevadí. A toto je všetko z tohto videjka. Ďakujem za slednutí a vidíme sa u ďalšieho videjka. Tak zatím čau.